na to zabudol. Dobre, všetko je OK, super, to rád počujem. Takže ja som rád, že vás môžem privítať na poslednom webinári tento rok, čiže rok 2019. Pomaly, ale isto sa chýli ku koncu. Dnes máme sviatočný deň Štefana, tak verím, že ste si užili sviatky. Bolo toho celkom dosť posledné dni. Neviem ako vy, ale ja som hlavne oddychoval v kruhu najbližších. No a teším sa na nový rok, čo všetko nám prinesie. Poďme však už k dnešnej prezentácii. Dnes bude úplne v novom šate, ako som už avizoval. A potom celý budúci rok už budeme mať tú prezentáciu v takejto podobe. Možno stále bude aj niečo nové, ale budem sa prioritne držať toho, čo vám dnes odprezentujem. Čo sa týka toho, tak verím, že niektorí ma určite poznáte. Tak moje celé meno je Jozef Ileš. A pre spoločnosť Skyway Capital pracujem už vyše 3,5 roka. Respektíve lepšie by bolo povedané, že spolupracujem so spoločnosťou. Čo sa týka toho, tak ja som veľmi rád, že možno aj vďaka môjmu pričineniu sa tento projekt stále viac a viac rozbieha. Teraz sa už nebudeme baviť o tom, že či táto technológia má šancu uspieť, ale skôr o tom len, že kedy sa tak stane. Čiže celý dnešný večer bude o tom, čo všetko nám Skyway prináša a prečo je to nevyhnutnosť nielen pre nás, čo sa zaoberieme týmto projektom, ale v podstate je to nevyhnutnosť pre všetkých ľudí a pre našu planétu. Postupne sa budem snažiť odkrývať všetky výhody. A ja dúfam, že vlastne už budúci rok bude taký prelomový. Mám dosť informácií o tom, že ten ďalší rok, ten rok 2020 má byť výnimočný. Nielen z pohľadu Skyway technológie, ale celkovo bude prijať technike a novým možnostiam. Tí, čo sledujete možno ekonomiku alebo aj ďalšie veci, tak celkovo sa nám začína meniť nielen finančný systém, ale celkovo spoločnosť. Nie všetky zmeny sú pozitívne, ale aj keď príde kríza a ďalšie veci, tak tí ľudia, čo na to budú pripravení, tak sa nemajú čoho obávať. Ja verím, že aj čo sa týka toho, tak nám v tom pomôže tento skvelý projekt Skyway. Dobre, poďme ďalej. Čo vlastne ten Skyway dopravný systém alebo technológia je? Čiže je to doprava, ktorá sa pohybuje na druhej úrovni, to znamená, že nad úrovňou terénu, v rôznej výške. A je to na špeciálnych strunových koľajových dráhach. Skyway nám ponúka mnoho výhod, ale jedne z tých najhlavnejších sú napríklad, že sa takto vieme vyhnúť dopravným zápcham. S tým majú najväčšie problémy veľkomesta a celkovo veľké mesta aj menšie. Nielen vo svete, ale už aj u nás na Slovensku. Hlavne v okolí Bratislavy, ale aj v ďalších veľkých mestách. Ďalej, keď sa bavíme o Skyway doprave, tak tá bude prispievať k tomu, že budeme žiť nielen v bezpečnejšom prostredí, ale aj v zdravšom. Pretože Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá neznečisťuje životné prostredie, respektíve ovzdušie. Hlavný pohon je na elektrickú energiu a
Takéto trate vieme postaviť v akomkoľvek teréne, dokonca aj kde sú močiare bažiny na púšti, v extrémnych mrazoch, treba na Sibíri a tak ďalej. A keď som spomínal ten Sibír alebo tie púšte, tak je úplne jedno, aké budú klimatické podmienky, či budú extrémne horúčavy alebo extrémne mrazy. Dokonca Skyway trate odolajú aj narazovému vetru až takmer do 250 km za hodinu, vlne tsunami do 20 metrov, alebo aj zemetraseniu až takmer do 8 Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky dopravné systémy sú odstavené a nepoužiteľné. Celkovo doprava v súčasnosti má veľmi veľa problémov. Prispieva k tomu aj nepriaznivé počasie, či sú to snehové kalamity, alebo nejaká poľadovica, piesočnaté búrky, tsunami, tornáda, rôzne nepríjemné záležitosti, ktoré planéta si pre nás vie stále pripraviť a ukázať nám ukázať nám jej silu. Ale sú tu aj ďalšie veci, pardon, teraz som nechtiac vymazal číslo, dobre, už sme naspäť. Čiže sú tu aj ďalšie problémy, čiže nielen to počasie, ale napríklad aj je veľký problém s transportom nákladov. Či už na cestách, a hlavne tí, čo šoferujeme pravidelne, tak bežne sa stretávame s kamiónmi na cestách. Niekedy je fakt veľa a je problém ich predbehnúť, brzdia tú osobnú premávku, ničia nám cesty, znečisťujú životné prostredie. A pritom Skyway má riešenie. A úplne jednoduché, takéto unikonty, ktoré budú prevážať aj tie námorné kontajnery a vedia ísť aj tesne za sebou. Tým pádom časom ja verím, že sa dočkáme minimálne obmedzenie z pohľadu počtu kamiónov na cestách a možno raz aj úplne tie kamióny vymiznú. Ďalší obrovský problém tej doprave je prehustenosť. Týka sa to osobnej dopravy. Máme už veľmi veľa aut. Dokonca sú rodiny, čo majú po 3-4 auta. Tam sa tiež veľmi zmenilo to, že teraz si už môže dovoliť auto takmer ktokoľvek a preto vyťaženosť osobami, čo sa týka jedného auta, je zhruba podľa štatistik okolo 1,5 človeka. To znamená, že bežne v jednom aute ide buď jeden človek, čiže ten šofer, alebo maximálne dve osoby. Pamätám si aj ja na časy 15-20 rokov dozadu, keď sme niekde išli, tak sme išli celá rodina a boli sme bežne v aute 4 a 5 a podobne. Čiže aj v tomto sa tie časy zmenili. No a tým, že máme tých aut tak veľa, tak nastáva to, čo vidno na tomto ľavom obrázku a s tým majú najväčšie problémy práve tie veľkomestá, ktoré som spomínal, či je to New York, Tokio, ja neviem, Káhira. Nedávno, pred mesiacom som bol v Egypte, tak hovorili mi, že doprava v Káhire je úplne že otrasná. Myslím, že okolo 30 miliónov ľudí žije v Káhire a denne vraj tam prichádza ďalších asi minimálne 5 miliónov. Čiže tá doprava kolabuje a už nie je ani iné riešenie. V podstate jediné v súčasnosti možné riešenie je posunúť tú dopravu z tej prvej úrovni, čiže zo zeme na tú druhú úroveň, čo momentálne vie ponúknuť jedine táto inovatívna Skyway technológia. Ďalším veľkým problémom je
prekladka nákladov a logistika sú bežne zahltené prístavy s kontajnermi a celkovo, aj keď sa prepravujú tie námorné kontajnery, tak väčšinou tie lode sú už v dezolátnom stave. Dlho trvá tá preprava. Treba z Číny do Európy sa väčšina vecí ešte prepravuje v tých námorných kontajneroch. Jednak tie lode znečisťujú oceány, moria. Taktiež to trvá 2-3 mesiace. Nie je to úplne ani lacné. Taktiež, ako hovoríme, sú tam problémy s logistikou. Toto všetko vie odstrániť Skyway, či už sa bude preprava môcť riešiť cez takéto unitraky na nákladnú dopravu, alebo aj cez tie unikonty, čo som vám pred chvíľou ukazoval. Čo sa týka nejakých pokusov o riešenie dopravy, tak tých už bolo viacero. Aj tu máte rôzne obrázky, ale v podstate doteraz sa nevymyslel žiaden účinný spôsob, ktorý by vedel všetky tieto dopravné problémy v súčasnosti riešiť. Až ten Skyway prichádza, čo sa týka jednej jedinečnej a najdôležitejšej veci, a toto, že ponúka komplexné riešenie, čo sa týka dopravy ako takej. V tomto bude Skyway jediná firma na svete, ktorá bude komplexne zabezpečovať dopravu a riešiť tie dopravné problémy v súčasnosti. A to už nie je len nejaká vízia, ako tomu bolo pred 4 rokmi a viac, ale už sú pripravené tie rôzne dopravné prostriedky, či už na tú osobnú dopravu, ktoré vidíte teraz aspoň z časti na tomto jednom obrázku, či sú to Uniwind a Unibike, ktoré sa budú používať na takú vyhliadkovú dopravu s rýchlosťou maximálne do 150 km za hodinu. Tieto modely sú prevažne pre dvoch ľudí, ale budú aj iné modely. A takáto doprava sa bude dať postaviť takmer kdekoľvek, aj niekde v horách, ponad lúky, lesy, pasienky, napríklad na obhliadky miest, v parkoch, v zoologických záhradách, takmer kdekoľvek, ponad jazera, potoky a tak ďalej, dokonca aj v komplexoch veľkých firiem. Takže toto je také riešenie, ktoré je veľmi lacné, taktiež rýchle na výstavbu. A ja som o tom presvedčený, že takéto trate sa postavia postupne po celom svete, dá sa povedať, že vo všetkých krajinách, lebo dá sa to použiť takmer kdekoľvek, dokonca aj na miestach, kde momentálne neexistuje žiadne nejaké dopravné riešenie alebo dopravný systém. Potom, čo sa týka mestskej dopravy, tak na to sa budú využívať takéto unibusy 14-miestne alebo unikary, či už pre 6 ľudí alebo trojsekciový, kde je vlastne 3x6, čiže 18 ľudí dokopy. Tiež maximálna rýchlosť do 150 km za hodinu. No a tieto dopravné prostriedky sa budú používať ako v podstate mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni, čiže nad zemou, aspoň tých 5 metrov a viac. Čo sa týka toho, tak práve v mestách sú obrovské problémy. Jednak tie dopravné zápchy, potom problémy s parkovaním. Toto všetko sa dá riešiť, ak sa vybudujú trebárs pri veľkých mestách, pri vstupoch, veľké záchytné parkoviska a potom, keď by bola vybudovaná celá sieť takýchto tratí od Skyway spoločnosti, tak aj v Bratislave, aj v Košiciach, v Prešove, aj v ďalších mestách by to vedelo
veľmi, veľmi dobre a efektívne fungovať. A nielen na Slovensku, samozrejme, s tými dopravnými zápchami má problém celý svet, čiže nie je to nejaká regionálna záležitosť. Čo sa týka potom ďalšieho typu, to som ešte nespomenul, ale Skyway ide riešiť až 5 rôznych typov dopravy. Čiže prvý som spomenul je tá vyhliadková, druhý typ je mestská doprava, tretí typ je vysokorýchlostná, to je tento vysokorýchlostný unibus, ktorý bude mať rýchlosť 500 km za hodinu a aj viac. Tento model je pre 6 ľudí, ale budú aj väčšie modely, čo je však už teraz vlastne dôležité, že takýchto modelov môže ísť za sebou aj veľa. Rozostupy sú tam úplne minimálne. Každé zhruba 3 sekundy vie ísť ďalší takýto dopravný prostriedok, takže vôbec nie je problém, čo sa týka nejakej kapacity prepravy a tak ďalej. Tá vysokorýchlostná sa bude používať hlavne na veľké vzdialenosti, na stovky kilometrov a neskôr aj na tisícky kilometrov a bude sa tak dať prepojiť, budú sa tak dať prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty alebo kontinenty. Zase tá mestská doprava, tá bude hlavne na krátke vzdialenosti, ako som povedal, či už v tých veľkých mestách ako mestská hromadná doprava, alebo aj blízke mesta, ktoré sú od seba, tak sa takto dajú prepojiť maximálne do tých 200 kilometrov. Ďalším typom v poradí štvrtým je nákladná doprava. To tiež budú zabezpečovať rôzne tie dopravné prostriedky, či už takýto Unitrack alebo Unitrans, kde sú rýchlosti maximálne tiež do tých 150 km za hodinu, ale bude aj ten Unikond a aj ďalšie tie dopravné prostriedky, čiže celý ten rad rôznych dopravných modelov, či už je pripravený a ďalšie sa sú ešte vo vývoji. Takže tu ešte taký prierez všetkými tými dopravnými prostriedkami. Toto sú všetko reálne fotky, žiadne také, že nejaké makety by som vám ukazoval. A ja osobne som videl všetky tieto dopravné prostriedky naživo, a to konkrétne v Bielorusku, kde som už bol viackrát. Takže tam raz za rok sa robí taká špeciálna udalosť, kde nielen sú odprezentované tieto dopravné prostriedky aj všetky novinky, ale tento ročník vlastne každý, kto sa zúčastnil, tak sa mohol aj na tom osobne previesť. A je to veľmi zaujímavá skúsenosť. Určite všetci, čo majú tú osobnú skúsenosť, by mi dali za pravdu. O tom som presvedčený. Takže toto je Unibike a toto je Unibus, čiže na vyhliadkovú a na mestskú dopravu. Potom Unicar na tú mestskú dopravu. Unitrack v takej väčšej veľkosti na tú nákladnú dopravu. Unitrans takisto bude zabezpečovať prepravu rôznych materiálov, napríklad štrk a podobne. Celý tento systém je plne automatizovaný, nielen čo sa týka nákladnej dopravy, ale aj tej osobnej dopravy, čiže nie je tam ani šofér, všetko je riadené počítačmi a satelitmi, čiže tou najnovšou technológiou. Toto je Uniwin na tú ultraľahkú dopravu, no a vysokorýchlostný na Unibus na vysokorýchlostnú dopravu. Ako vlastne technológia Skyway funguje? Tým, že sa bavíme o tom, že je to inovatívny dopravný systém, tak celé je to postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. K zakladateľovi tohto projektu sa ešte dostaneme, ale poďme najprv nakrátko aj k tej technologickej stránke tohto projektu. Čiže, ako môžete vidieť na obrázku, tie dopravné prostriedky budú jazdiť po takejto strunovej koľajnici, ktorá je vysokopevnostná, s tým, že
vo vnútri tej koľajnici sú predpäté struny. V podstate to je taký zväzok oceľových hlán. Tie sú zaliaté v betóne. Ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že táto koľajnica sa nebude nejako deformovať a tým pádom je tento dopravný systém použiteľný za každého počasia, ako som už spomenul prednedávnom. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti. Pri tej vysokorýchlostnej doprave to bude aj viac ako 500 km za hodinu. Čo sa týka tých koľají, tak sú až 5-krát rovnejšie ako bežné. To je hlavne vďaka tomu betónu, čo je vo vnútri, ako výplň. Aj to predpätie hraje svoju rolu, a to hlavne pri tom, že tie koľajnice sú až 3-krát pevnejšie ako klasické. To znamená, že celkovo bude oveľa vyššia nosnosť, čo sa týka tej konštrukcie, ako nejaké napríklad viadukty alebo železničné mosty a podobne. Tým pádom vlastne sú oveľa nižšie náklady či už na výstavbu, ale aj na prevádzku. A Skyway tie trate vie postaviť v troch variantoch, respektíve tá koľajnica môže byť v troch variantoch, či už polotuha, tuha alebo pružná. Tu sú aj menšie obrázky. Takže samozrejme najnákladnejšia je tá tuha, to je tá v strede. Jedine pri tej je využitá tá koľajnica z oboch strán, čo je tiež veľká konkurenčná výhoda. A žiaden iný súčasný dopravný systém niečo také nevie poskytnúť. V tomto tiež bude mať Skyway veľkú výhodu oproti všetkým dopravným riešeniam, ktoré v súčasnosti sa používajú. Takže toľko k tej technologickej stránke. Čo sa týka toho pohonu, to som spomínal, že to bude na elektrický pohon, bude to zabezpečovať takéto motokoleso. Na to má Skyway patent. A možno aj tí, čo už ste dlhšie v projekte, verím, že aj takí tu dnes sú, tak možno ani neviete, že Skyway dokáže jazdiť aj na zemný plyn, respektíve aj na metán, vodík alebo na ďalšie ekologické palíva. Celkovo, ako som povedal, Skyway technológia je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, to znamená, že ho nebude znečisťovať. A vďaka tomu vlastne získava tento projekt stále väčšiu a väčšiu podporu, pretože tá ekológia ide do popredia a všetci, čo žijeme na tejto planéte, tak verím, že už vnímame, že jednak sa nám mení to počasie. Aj teraz ideálny príklad, že pomaly končí december a ani nám nemrzne. A na druhej strane dosť, či už doprava, ale aj ďalšie odvetvia výrazne prispievajú k znečisteniu životného prostredia. Ale nemôže to ísť takto do nekonečna, pretože my ľudia sme závislí od prírody a ak si prírodu zničíme natoľko, že už nebude cesta späť, tak kľudne sa môže stať, že ľudstvo raz zahynie. Aj preto do budúcna sa budú podporovať projekty, ktoré sú ekologické, tak ako aj Skyway. A to je ďalší dôležitý znak toho, že či sa niekomu páči Skyway doprava, alebo má na to aj iný názor, tak tie dobré veci sa časom musia podporovať, lebo nebude inej možnej cesty. Čo sa týka ďalších výhod, ktoré nám Skyway ponúka, tak napríklad aj aerodynamika tejto strunovej technológie je
dokonca niekoľkonásobne vyššia ako je aerodynamika automobilu. Čo to znamená? Vlastne týka sa to odporu vzduchu. Napríklad ideálny príklad je ten vysokorýchlostný Unibus. Tu asi nemám teraz obrázok, ale už ste ho videli predtým. Čiže ten vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. A je tam veľmi nízky odpor vzduchu a aj vďaka tomu vie dosahovať vysoké rýchlosti, čo bude 500 km za hodinu aj viac. Ďalšia z vecí, čo s tým súvisí, je, že je tam minimálna spotreba nejakého paliva. Čiže vďaka tomu Skyway pri tej vysokorýchlostnej doprave dokáže ušetriť až na jeden dopravný prostriedok až okolo 880 tón paliva. Čiže tá spotreba tam bude fakt minimálna. No a ak sa pozrieme aj na ďalšie ukazovatele, tak Skyway vlastne vychádza lepšie vo všetkých technologických parametroch ako všetky súčasné dopravné systémy, ktoré používame. Či už sa bavíme o preprave kamiónmi alebo vlakmi, autobusmi, lietadla, lodná doprava a tak ďalej. Vo všetkom má Skyway navrch. Tu je porovnanie, čo sa týka nejakých vstupných nákladov. Čiže, ako som povedal, toto budú nízke náklady na výstavbu. Čiže toto je úplne najlacnejšia doprava, keď sa bavíme nielen len ohľadom výstavby, ale aj čo sa týka prevádzky. Toto sú prevádzkové náklady, taktiež je Skyway úplne najlacnejšie na tom. Ďalší z parametrov je znečistenie ovzdušia, tak to som spomínal, že Skyway bude jediná technológia, ktorá bude, respektíve takmer vôbec nebude znečisťovať to životné prostredie. Ďalšia dôležitá vec je nehodovosť. V tomto je jednoznačne najhoršie na tom osobná automobilová doprava alebo aj kamionová doprava. Najviac nehôd je na cestách. Naopak Skyway nám ponúka nulovú nehodovosť. Samozrejme, že vo vnútri sa niečo môže pokaziť v tých dopravných prostriedkoch, ale ľudia nebudú prichádzať nielen k úmrtiam, ale ani k nejakým zraneniam a podobne. Ďalší z faktorov je spotreba energie. Tak ako sme sa pred chvíľou dozvedeli, nielen to palivo, ale celkovo aj ten elektrický pohon, tak bude oveľa menej energie sa spotrebovať ako pri iných dopravných systémoch. No a čo sa týka kapacity prepravy, tak v tomto Skyway dokonca prekoná aj metro, ktoré má veľmi dobrú kapacitu, ale aj ďalšie dopravné systémy. Takže tu je jednoznačná odpoveď voči všetkým kritikom, ktorí samozrejme sú a vždy tu budú, že tým, že Skyway vychádza najlepšie vo všetkých parametroch, tak je len otázka času, kedy sa musí tento dopravný inovatívny systém presadiť a ja verím, že do niekoľko rokov sa tak určite stane. Uvidíme, tí, čo to budeme sledovať, tak verím, že o pár rokov sa dočkáme. Tu je ešte jeden taký graf, kde vlastne je znázornený čas prepravy a v porovnaní s nákladmi, tak najdrahšia doprava z týchto, čo tu sú znázornených, je samozrejme letecká, ale je aj najrýchlejšia,
v tomto dokonca je zatiaľ lepšia tá doprava ako aj Skyway, ale tiež je to len do času, pretože Skyway vyvíja aj piatý typ, a to je hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť vyše 1200 km za hodinu, a to je dokonca rýchlejšie aj ako prevádzková rýchlosť lietadiel. Jedine stíhačky dosahujú vyššie rýchlosti, ale tými sa asi bežní ľudia nikdy nebudú bežne prepravovať. Takže toľko k tomu. Je tu ešte jedno porovnanie s ďalšími potenciálnymi dopravnými riešeniami, takými inovatívnymi, ktoré tiež momentálne sa riešia alebo sú už aj v podstate postavené niekde. Či už je to magneticky levitujúci vlak, alebo jednokoľajka, treba aj čo som bol v Dubaji to bol dokonca tento rok, tak majú tam takúto jednokoľajku. Alebo možno ste mnohí počuli, že sa ide stavať nejaký Hyperloop. Tak sú to všetko zaujímavé nové možnosti, ale sú veľmi drahé. Skyway je 10-krát lacnejší a pri niektorých aj viac. Samozrejme, že náklady nepustia. V dnešnej spotrebnej ekonomike, alebo keď sme zameraní na materiálne veci, tak jasné, že každý pozerá na nákladovosť a na zisky a podobne. Tak aj z tohto pohľadu v podstate najlacnejšie riešenie je Skyway technológia. Tu je ešte také vidieko, ale asi si nebude fungovať. Ale to je ten piatý typ, tá hyperrýchlostná alebo ultrarýchlostná doprava, ktorú Skyway vyvíja. Jedine tento piatý typ ešte nie je pripravený a je vo vývoji. Určite to bude ešte otázka niekoľkých rokov, kým sa bude môcť začať stavať aspoň tá testovacia trať, ale všetky zvyšné štyri dopravné typy, tak v podstate už sú pripravené a v blízkej dobe sa budú realizovať aj čo sa týka už reálnych tratí postupne v jednotlivých krajinách. Keď sa bavíme o Skyway spoločnosti, tak rád spomeniem, že Skyway už nie je len nejaká bezvýznamná spoločnosť, ale začína spolupracovať aj s významnými spoločnosťami, či už je to oceliarska spoločnosť SSA zo Švédska, ktorá má vyše storočnú históriu, myslím, že nejakých 140 rokov už funguje tá firma a spolupracuje len s preverenými alebo významnými spoločnosťami. A ďalšou významnou spoločnosťou je Dassault Systems. To je, myslím, francúzska spoločnosť, ktorá sa zaoberá softverom a im sa podarilo implementovať technológiu 3D. Tu je presne aj celý názov 3D Experience, čo sa týka strunovej dopravy. Čiže či sú to rôzne tie modelizácie a tak ďalej, tak Dassault Systems vlastne dodáva software a pomohli, čo sa týka toho vývoja a zlepšiť viacero procesov práve v tom vývoji. Teraz už prichádzame k samotnému autoru danej technológie. Je to tento pán Anatolij Eduardovič Junický. To je celým menom. Ja som veľmi rád, že som mal tú čest sa s ním už
5-krát stretnúť aj osobne. Je to veľmi významný človek, vedec, podnikateľ, vynálezca a vlastne hlavný tvorca celej tejto myšlienky alebo tejto strunovej technológie. Má už viac ako 150 vynálezov a napísal mnoho dôležitých vedeckých prác, dostal viacero významných ocenení, certifikátov, rôznych diplomov a tak ďalej. Ale čo vždy pri ňom zvyknem spomenúť, je to, že on túto jedinečnú technológiu vlastne vyvíja už vyše 40 rokov. To nie je krátky čas pre nikoho z nás. V podstate tomu zasvetil a obetoval celý jeho aktívny život a naďalej stále viac a viac sa zaoberá touto potrebnou technológiou. A je to na druhej strane aj človek s veľkým srdcom. Tí, čo sa s ním aspoň raz osobne stretli, tak by to vedeli potvrdiť. Tu je ešte jeden taký starší obrázok. Čiže fakt sa začal zaoberať Skyway myšlienkou od roku 1977. A čo je najdôležitejšie, že sa nevzdal, pretože nemal na ružiach ustlané, ako sa hovorí. Preskákal si fakt mnoho prekážkami, aj ho obvinili za podvodníka a tak ďalej. Tú históriu firmy si viete dohľadať. Dám teraz dole do chatu aspoň jeden odkaz. Čiže toto je jeho osobná stránka, ktorá je pravidelne aktualizovaná, ale viete si tam dohľadať aj tie veci z histórie, čo všetko sa kedy riešilo a podobne. Ešte spomeniem, že nielenže má viacero vynálezov, ale už má 83 patentov registrovaných po celom svete. A samozrejme, že to nie je lacná záležitosť, čiže toto všetko sú seriózne veci a tento projekt, ako som povedal, sa veľmi vyvinul, hlavne za posledné 3-4 roky. A ja som veľmi rád práve to, že som už jeho súčasťou viac ako 3,5 roka. Ďalšia vec, ktorá sa mne osobne veľmi páči, je to, že sa Skyway spoločnosť pravidelne zúčastňuje na medzinárodných výstavách. Dá sa povedať po celom svete, či to je Berlín, či to je Singapur, Moskva, Dubaj, Sydney a tak ďalej. Skoro všade už vystavovali svoje či už dopravné prostriedky alebo niektoré zariadenia. Na druhej strane sú už držiteľmi viacerých významných certifikátov, či je to ISO 9001 ako systém manažerstva a kvality, alebo ISO 14001, ISO 40001 a ďalšie. Ako som povedal, toto už nie je len nejaká novo vznikajúca spoločnosť, ktorá tu bude len pár rokov, pretože väčšina firiem do 5 rokov zanikne, ale Skyway už je na trhu viac ako 5 rokov a celkovo táto myšlienka sa vyvíja vyše tých 40 rokov. Spoločnosť už dosiahla aj viaceré úspechy. Dá sa povedať, že jedným z úspechov je už aj to, že vlastnia administratívnu budovu v Bielorusku, lebo zo začiatku sa začínalo tak, že sa len prenajímali nejaké kancelárie v Minsku, ale teraz už majú vlastnú budovu a zamestnávajú vyše 1000 zamestnancov. Čiže to už nie je malá firma, to už je veľká firma, kdežto pred pár rokmi mal pán Junický okolo seba len zo pár spolupracovníkov, maximálne do čísla 10. Takže ten počet sa viac ako
znásobil. V podstate už je to viac než 100 násobok. Taktiež už majú aj vlastné výrobné priestory. 4 výrobné závody priamo v Minsku, v Bielorusku. A výroba sa neustále rozširuje a aj inovuje. Stále kupujú aj drahšie stroje a tak ďalej, čiže kvalita je na prvom mieste, čo je samozrejme dôležité. Ďalším úspechom je, že spoločnosť Skyway vlastní Ekotechnopark. Je to v podstate také vývojové, predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Tento ekotechnopark je postavený tiež na území Bieloruska, pretože je to nezávislá krajina a pán Junický tam má kľud a pokoj, aby mohol vyvíjať tieto veci a aby to potom odtiaľ sa mohlo dostať do celého sveta. Ten ekotechnopark je postavený v malom mestečku Marina Gorka, necelých 70 kilometrov od hlavného mesta. Sú tam postavené rôzne trate, dokopy 5 trati. A ja osobne som tam bol už 4 krát a viackrát som sa na tom aj viezol, čiže kto stále tomu celému neverí, tak má možnosť budúci rok vycestovať do Bieloruska a presvedčiť sa na vlastné oči a aj sa na tom previesť. Ďalší významný krok v tomto projekte nastal, keď sa začalo budovať inovačné centrum v Emirátoch, konkrétne v mestečku alebo v Emiráte Šaržah. Čiže Spojené arabské emiráty hrajú veľmi dôležitú rolu v súčasnosti. Aj pán Junický tam často lieta a dojednáva ďalšie a ďalšie veci. Tí hlavní predstavitelia štátu, jedným z nich je aj tento pán, tu je celé jeho meno, čiže je to Šejk Sultan bin Muhammad Al-Qasimi. On je vládca Emirátu Šaržah. Presne tam sa stavia to inovačné centrum. Tak jednak on, ale aj ďalší významní ľudia z Emirátov majú eminentný záujem o túto technológiu, aby sa čo najskôr presadila hlavne v Emirátoch. A tam celkovo už sú dohodnuté projekty za niekoľko miliard dolárov. A taký čas presne o rok už bude aj prebiehať Expo, ktoré začína v októbri 2020. A tam tiež sa potom budú podpisovať dôležité zmluvy a dohody priamo počas tej celosvetovej výstavy v Dubaji. Ďalším z dôležitých ľudí je korunný princ Sheikh Hamdan bin Mohammed Al Maktoum. Je to syn tohto pána. Celé meno Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Je to v podstate jeden z najvplyvnejších ľudí na svete a taktiež jeden z najbohatších. Premiér Emirátov, zároveň viceprezident a vládca Emirátu Dubaj. A on má veľký záujem o túto technológiu a aj vďaka nemu je Skyway tak ďaleko v Emirátoch, ako v súčasnosti je. Na tomto obrázku pekne vidno, že vlastne to hlavné centrum je v Bielorusku, teraz ďalšie dôležité centrum sa buduje v Emirátoch a odtiaľ sa táto technológia rozšíri postupne do celého sveta na všetky kontinenty, či sa bavíme o Severnej Amerike alebo Južnej Amerike. V Afrike sa veľa vecí rieši, v Austrálii, no a samozrejme aj Európa alebo Ázia. Čiže o túto technológiu je záujem a bude určite stále väčší a väčší,
A preto je najdôležitejšie sa najprv uchytiť a presadiť v Emirátoch, ktoré momentálne v súčasnosti už patria medzi najrozvinutejšie krajiny a potom ten záujem o túto dopravu sa určite zvýši a ja som presvedčený o tom, že potom Sky ani nebude stíhať uspokojovať ten dopyt, ktorý potom nastane, keď už sa spustí prvá reálna trať v tom Dubaji. Začiatkom budúceho roka sa ide stavať 15-kilometrový úsek v centre Dubaja a to už bude prvá reálna trať, z ktorej vlastne potom prídu aj prvé zisky. O tom si ešte povieme viac o chvíľu. Momentálne sa tento projekt nachádza už v 14. etape vývoja. Stále ešte tento projekt je v startup fáze, to znamená, to je taká počiatočná alebo prípravná fáza pred tým hlavným vstupom na ten dopravný trh. 5. decembra začala 14. etapa a celkovo tento projekt je rozhrnutý do 15 etap, takže už zostáva uzavrieť len 14. a 15. etapu a potom vlastne už nebude možnosť sa zapojiť do tohto výnimočného projektu, keď sa bavíme o tom, že teraz ktokoľvek sa zaregistruje, tak má možnosť si kúpiť podiely spoločnosti Skyway, čiže byť priamo vlastníkom podielov holdingu. Je to veľmi zaujímavá, by som povedal až unikátna investičná príležitosť, ktorá pre väčšinu z nás prichádza fakt len raz za život. To, že to bude o veľmi slušných peniazoch je isté, len nikto nevie presne povedať, že kedy, pretože to časové hľadisko je stále najväčšie riziko, že nikto vám nevie garantovať, kedy a ani v akých sumách začne firma zarábať, ale je to určite na spadnutie, ako sa hovorí. Takže to je teraz apel na vás nových, verím, že aj takí ľudia tu sú momentálne. Ak chcete byť vlastníkmi v podstate tejto výnimočnej technológii a spoločnosti, ktorá má potenciál stať sa vedúcou spoločnosťou v budúcnosti a možno aj najúspešnejšou firmou celkovo na svete v priebehu 15-20 rokov, tak stále je možnosť, kupujú sa podiely, to sú v podstate majetkové podiely. Čiže všetci, čo podporujeme tento projekt, tak si kupujeme priamo majetkovú účasť spoločnosti Skyway, čiže v holdingu, to je skupina spoločností. Tieto podiely sú teraz s veľmi vysokými zľavami. To vyjadruje koeficient alebo diskont. Sú rôzne balíčky tých podielov, ktoré sa predávajú. Veľmi dobrý balíček je napríklad tento Inotrans, kde sa investuje 3x po $1000, kde za prvú splátku je 33 tisíc podielov, za druhú 38 a za tretiu 47 tisíc podielov. Potom sú aj detské balíčky. No a potom sú dve hlavné možnosti vstupu do tohto projektu Skyway, a to jednorázové programy alebo splátkové programy. Teraz pred sebou už vidíte jednorázové programy, ktoré sú prioritne určené pre veľkých investorov. Začína to na sume $25 000 alebo $50 100 alebo aj $150 000. Sú ľudia, ktorí fakt sú ochotní dať aj väčšie peniaze ako tých 150 tisíc. Samozrejme, že platí čím vyšší vklad alebo investícia, tým vyššia je zľava, čiže ten diskont. Napríklad pri investovanej sume $25 000
daný investor získava vyše milióna podielov, konkrétne 1,25 milióna podielov. Každý jeden podiel je v nominálnej hodnote 1 dolar. Samozrejme, že reálna hodnota taká ešte nie je. To sa plánuje, keď pôjde firma na burzu, čo je určite ešte otázka niekoľko rokov. Ale myslím si, že je to veľmi zaujímavý biznis kúpiť niečo s 50-násobnou zľavou, lebo presne ten diskont vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže za každý investovaný dolár pri tomto balíčku získavame až 50 podielov, čiže ako keby sme za 1 dolár získali minimálne tých 50 dolárov v budúcnosti. Ako som povedal, to časové hľadisko vám nepoviem, kedy sa tak stane, alebo to sa zatiaľ veľmi ťažko presne určuje. Nie je to však dôležité, pretože jedna vec je cena jednej akcie, aká bude, potom o tom bude rozhodovať samozrejme burza, keď už firma bude obchodovať svoje akcie na burze. Ale dôležitejšie je vyplácanie dividend, pretože firma všetkým investorom bude vyplácať dividendy ako podiel na zisku. A čo sa stále viac a viac hovorí, tak vlastne prvé dividendy by mohli prísť už v roku 2021, keďže už budúci rok sa budú stavať reálne trate a na tom sa vlastne bude už zarábať. Ako náhle firma bude reálne zarábať a dosahovať zisk, tak potom časť zisku, konkrétne 20%, bude vyplácať všetkým svojim investorom prostredníctvom dividend. Takže to je kľúčové, ako sa dostať k pasívnym príjmom takouto cestou. A nie je to len môj názor, ale aj iných, že toto je jedna z najlepších ciest, ako sa do budúcna zabezpečiť. Či už potom, keď budú mať tie akcie veľkú hodnotu na burze, alebo aj prostredníctvom tých pasívnych príjmov vďaka tým dividendám. Čo sa týka ďalšieho spôsobu, tak to sú tie splátkové programy. Ešte spomeniem, že registrácia do projektu je zdarma a potom sa každý sám podľa seba rozhoduje, koľko chce zainvestovať, koľko si chce zakúpiť podielov. Čo sa týka tých splátkových programov, najväčšia výhoda je tá, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Ak pôjdem od vrchu, tak buď 5000 mesačne, alebo 2500, 1000 mesačne, 500 mesačne a potom aj také dostupnejšie balíky pre všetkých. 200 dolárov každý mesiac, 100 dolárov, 50 dolárov a najmenej 25 dolárov mesačne. Všetky tieto splátkové programy sa splácajú po dobu 10 mesiacov, čiže ani viac, ani menej, aj keď dá sa to samozrejme vyplatiť aj skôr, takáto možnosť je. Ale to už potom treba urobiť manuálne. Spomeniem napríklad tento 200-dolárový balíček, ten stále patrí na Slovensku medzi najviac kupovaný. Čiže momentálne je tam, keď sa spláti tých dokopy 2000 dolárov, keďže 200 dolárov krát 10 mesiacov je presne 2000 dolárov, tak ten daný investor získava 66 tisíc podielov, čo je diskont presne 33. Čiže 33 násobne kupuje ten daný podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. V podstate vychádza jeden podiel zhruba za nejaké 3 centy, a neskôr bude mať tú dolarovú hodnotu, neskôr aj viac, niekoľko dolarov, prípadne aj pár stoviek dolarov. Samozrejme, to je otázka 10 rokov a viac. Čo sa týka, je možné získať aj bonus až 2000 podielov, a to vtedy, ak je zaplatená prvý mesiac dvojitá splátka, čiže na miesto 200 dolárov je zaplatených 400 dolárov. Ešte jedna zaujímavá informácia, tá sa týka čisto len nových ľudí, ktorí ešte nie sú zaregistrovaní v projekte. Ako náhle je prvá splátka,
alebo prvá investícia spravená do 7 dní od registrácie, tak získajú naviac ešte 10% bonus z tých podielov, ktoré si zakúpia. A to je jedno, či sa bavíme o jednorazovej investícii alebo o splátkových investíciách. Ďalšia z vecí, čo ešte spomeniem, je tá, že partneri, čiže spolupracovníci v danom projekte majú ešte trošku lepšie zľavy, takže tí, čo chcete byť aj spolupracovníkmi, si môžete potom kupovať balíčky ešte s trošku lepšími diskontami. No a potom sú aj jednorazové ponuky, ktoré sú dostupnejšie pre všetkých. Maximum je tých 150 tisíc, to bolo hovorené, ale dá sa aj napríklad 3500 dolárov, 2500 a najnižšia možnosť, čo sa týka investície, je 50 dolárov. Čiže každý, kto chce si zakúpiť minimálne za 50 dolárov, tak môže vstúpiť do projektu. Samozrejme, že za 50 dolárov nezíska nejaký veľký počet podielov. Verím, že je to všetko zrozumiteľné. Už sa dostávame celkom k záveru. Ja verím, že to bolo dnes zaujímavé a že stále aj tí, čo prvýkrát počujete o tomto projekte, tak vidíte v tom celom zmysel a ten správny čas sa rozhodnúť a podporiť túto skvelú myšlienku, tento skvelý projekt a hlavne zakúpiť si tie podiely, tie sú aj dedičné, k tomu sa ešte dostaneme. A ako som povedal, tieto investície sú dostupné pre každého od sumy tých 50 dolárov. Splátkové balíky sú na 10 mesiacov. Celkovo už je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta, z rôznych profesí, takže fakt nie je vôbec dôležité, že či je to bežný človek, či je to podnikateľ, firma, alebo ktokoľvek sa môže zúčastniť a participovať na tejto inovatívnej technológii. Dividendy som spomínal, dokonca v októbri minulého roku už prví investori dostali aj možnosť odpredať svoje podiely 10-násobným ziskom. Čiže dá sa aj krátkodobo na tom profitovať, ale samozrejme, že platí, že v budúcnosti to bude určite zaujímavejšie, ako keď človek hľadá len nejaké krátkodobé zhodnotenie. To, že to je dedičné, som tiež už načrtol, čiže v projekte sú zapojení aj starší ľudia, aj po 70-ke, aj po 80-ke, dokonca myslím, že najstarší človek má už vyše 100 rokov. A určite väčšina z týchto ľudí tieto veci možno nerieši už ani kvôli sebe, ale kvôli deťom a kvôli vnúčatám. Čiže aj toto je cesta, ako zabezpečiť ďalšie generácie. No a ešte spomeniem, že vlastne každý, kto sa zapojí do projektu, tak vlastne podpisuje alebo potom má možnosť podpísať konvertibilnú zmluvu o pôžičke. Čiže ak ju podpíše, tak stáva sa investorom a vlastníkom tých podielov spoločnosti Skyway priamo cez holding, cez Eurasian Rail Skyway Systems Holding. Ak tú zmluvu nepodpíše, tak má možnosť po 3 rokoch požiadať o vrátenie investície až maximálne so 4% ziskom ročne, ale vtedy nie je investor, v podstate je len zabezpečený veriteľ. Takže ja každému určite odporúčam podpísať zmluvu, ako náhle skončí investovanie, či už splátkové programy alebo jednorazovo, vždy systém ponúkne podpísať tú zmluvu. A je už na tom človeku, či chce byť investor, alebo len ten zabezpečený veriteľ. Čo sa týka tých právnych vecí a tak ďalej, tak všetko je zabezpečené, legálne. Sú tam 3 dôležité zmluvy,
klientská zmluva, konvertibilná zmluva, to je práve tu, čo spomínam, a potom ešte investičné memorandum. Takže je to aj vo viacerých jazykoch, v angličtine, v ruštine a tak ďalej. Takže všetky tieto veci sú tam podchytené. Myslím, že už je to takmer všetko. Je len na vás, či vás táto ponuka oslovila a či si chcete zabezpečiť podiel v rýchlo rastúcej spoločnosti, ktorá má potenciál obsadiť z väčšej časti ten dopravný trh. Nechajme sa prekvapiť. Ak chcete vedieť viac, je veľmi veľa dostupných informácií na internete, aj keď určite vystriham, že nájdete aj negatívne informácie, je dobre stále si overiť ten zdroj informácií. No a čo ešte spomeniem, je, že robia sa aj technické webináre, takže tiež si viete pozrieť. A dokonca teraz, ak chcete, viete si naskenovať tento QR kód a máte tam potom odkaz priamo na webovú stránku spoločnosti, takže viete si o tom pozrieť viac informácií. Ja vám ešte dám jedno video, aby ste mali aj aktuálne video, čo sa týka tejto prezentácie. Skyway, väčšina záberov je práve z Bieloruska, čiže určite sa oplatí pozrieť. Rozmýšľam, myslím, že som povedal všetko, čo som chcel. Ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že ste sa dozvedeli minimálne niečo nové a zaujímavé. Prajem všetkým ešte krásne prežitie možno už tých končiacich sa vianočných sviatkov a potom hlavne všetko dobré v novom roku, veľa úspechov, aby bol ten rok 2020 fakt, že magický, lebo má zaujímavé čísla 2020 a aby bol určite ešte o dosť lepší ako ten súčasný končiaci. A verím, že k tomu prispeje aj tento výnimočný projekt Skyway. Takže to už je fakt všetko. Prajem ešte krásny zvyšok dnešného večera a ďalší webinár bude presne o 2 týždne v rovnakom čase.